zaujímalo, aká je vaša aktuálna váha, hmotnosť a koľko ste mali vlastne na vrchole, keď ste mali tie zdravotné problémy, v podstate keď ste ich začali riešiť? No, tá váha na začiatku, keď sa tie problémy objavili, ešte nebola úplne taká extrémne vysoká. Ona sa potom zvyšovala. Ja viem, že tá fotka tak vyzerá, ale ja som nemala o 20 kg viac ako, alebo o 15 kg viac. Tam mohlo byť o nejakých možno 8 kg navyše, s tým, že ja som bola strašne ale zavodnená. Uh-huh. To je jeden z tých príznakov, telo extrémne zadržiava vodu. Takže ja som vyzerala ako naozaj veľká a napríklad rozdiel vo veľkosti oblečenia boli asi dve čísla. Uh-huh. Čiže ja som mala L-ko a predtým som mala S-ko alebo XS-ko. Takže, no a tá váha vlastne momentálne vážim 61 kg, s tým, že ja chodím do posilovne dlhé roky a dvíham relatívne na ženu, aspoň si myslím, dosť dobré váhy, takže mám dosť veľkú svalovú hmotu, čiže preto tá váha 61 kg. A keď som bola v takom asi najhoršom stave, tak som mala 66 kg, s tým, že to nebolo ale všetko svaly. Čiže to bolo strašne veľa tuku, takže možno o nejakých, ja neviem, 7-8 kg viac tuku. Čo by ste poradili vy, dievčatám, po tom, čo ste si vlastne prešli tým trápením s tou hmotnosťou, čo by ste vy im odporúčali? Čo by vlastne dievčatá mali robiť, ak chcú chudnúť, lebo to je asi najväčší problém všetkých dievčat a žien? Ženy veľmi často sa na mňa obracajú presne s touto otázkou a veľmi často prevláda taký názor, taký mýtus, že kardio je to najlepšie na chudnutie a že treba robiť strašne veľa kardia a vlastne, že to je to najdôležitejšie a dievčatá sa boja dvíhať váhy a boja sa ísť do tej posilovne a robiť niečo akože s poriadnymi váhami, s poriadnymi činkami. Každá sa bojí, že im hrozne narastú svaly a že proste iba budú pridarať svaly a nebudú chudnúť a tak. Takže toto nie je pravda a mne sa osvedčilo jednak na mojich klientkách, ktoré tým, že samozrejme nemajú ten zdravotný problém, čo ja, tak tam to chudnutie ide o mnoho ľahšie. A jednak aj na sebe to vidím, že je najlepšia kombinácia chodenia do posilovne, dvíhania ako závaží, respektíve prácou s činkami a kombinácia aerobnej aktivity a k tomu samozrejme veľmi podstatná strava. Bez stravy to nejde. Ja hovorím, je to 70% úspechu. Takže čo sa týka kardia, je to skvelá vec, je to super na spálenie tej okamžitej energie, ako respektíve okamžité spálenie nejakej energie, ale ten metabolizmus sa vracia do normálu veľmi rýchlo po skončení tej aerobnej aktivity. Takže je to také jednorazové spálenie energie. Preto by som povedala, že tak možno 3-krát, 4-krát do týždňa viacej by som asi to nejako netlačila. A ten tep okolo tých 120-140 udržiavať, to je tak asi ideálne. A do toho by som určite priradila tie činky aspoň 3-krát do týždňa, 2-3-krát do týždňa určite. A strávu samozrejme. Súhlasím. Navyše, dievčatá si nevedomujú, že každý kilogram svala je hmoty, nemusia mať tých svalov nejak strašne veľa, ale vlastne každý kilogram zrychluje metabolizmus, lebo v podstate svaly to je tá pec, kde sa pália tie kalórie, tak? Presne tak, toto je to, čo ja sa stále snažím vysvetliť každej jednej mojej klientke alebo každému, kto sa na mňa obratí, či už na internete alebo medzi mojimi známymi, že vlastne tie svaly. Jedna vec je, že je to veľmi ťažké pre ženu vybudovať, takže to vôbec nie je také, že pôjde do posilovne, bude robiť nejaké niečo s činkami a okamžite narastie, to vôbec nie je také jednoduché, ale tie svaly sú vlastne to, čo ona by mala chcieť, pretože to je presne to, čo jej bude zvyšovať metabolizmus a čo jej bude pomáhať, aby mohla efektívnejšie páliť ten tuk. A ďalšia vec, na ktorú ženy zabúdajú, je, že posilovanie s činkami a budovanie svalstva je nesmierne dôležité pre ženy obzvlášť kvôli osteoporóze a prevencii osteoporózy. No už jen o to skôr, že vlastne my tým, že máme menzes každý mesiac, strácame veľmi veľa železa a proste máme o mnoho vyššie šance, že v skoršom veku sa tá osteoporóza objaví a čím je vlastne, čím viacej svalu musí tá kosť držať, tak tým je tá kosť pevnejšia. Telo bude posilovať, keď idete do posilovne a dvíhate tam činky, tak vy neposilujete iba tie svaly, vy posilujete všetko, vy posilujete aj úplny, aj tie kosti sa stávajú pevnejšími, to je proste jedna vec, ktorú by určite mala každá žena alebo každý človek robiť. Súhlas. Máme spoločného známeho, spoločný známy sa volá Michaela Brutenič. My sme nahodili nejaké fotografie z jej premiéry na súťažnom pódiu. Nahodili sme aj fotky, ktoré boli robené, myslím, že rok a pol dozadu, kde bola, ja sa smejem, že 77-kilová mamina.
teraz je to 47 kg a bikini fitnesska. Čo poviete na Michalu? No, Miška je moja dobrá kamarátka a u mňa má obrovský obdiv za to, že to dokázala, že sa na to vôbec odhodlala. A ja som nesmierne rada, že to spravila a že s tým išla ako von, že to prezentuje, pretože ukazuje všetkým ženám, ako je to vlastne možné, že mamička malého dieťaťa stále môže si nájsť ten čas na cvičenie a stále sa môže venovať sebe a môže stále dobre vyzerať a môže byť zdravá. Ja si Mišku obrovsky vážim za to, čo urobila a klobúk dole. Súhlas, my si uvážime takisto a takisto ju obdivujeme. Rovnako ako jej budeme dávať priestor aj vám, kvôli tomu, že aj vy ste motiváciou pre tých, ktorí majú nejaký zdravotný problém a myslia si, že kvôli tomu zdravotnému problému nie sú schopní dosiahnuť nejakú formu, nehovorím, že súťažnú, ale povedzme formu, s ktorou by boli spokojní v prípade, že sa pozrú do zrkadla. Ja myslím, že vy sama so sebou už ste spokojná, tak? Ešte nie. Keď mám byť úprimná, tak ešte nie. Ja som strašne perfekcionista a ja ešte mám pocit, že mám ešte veľa rezerv. Viete, mne sa to začalo, v podstate tá váha sa mi začala hýbať, alebo respektíve dostala som to celé pod kontrolu relatívne nedávno. A ide to veľmi pomaly. S inzulínovou rezistenciou schudnúť je obrovská robota. Ako To je niečo fakt, že keď zdravá žena by išla na taký systém stravovania a systém cvičenia, aký mám ja, tak za 2-3 mesiace spraví trikrát také výsledky ako ja. Takže ja som s tým úplne uzrozumená a ja prešla som sa všetkým, aj s nevom, aj kadečím, ale už som viac menej s tým akože uzrozumená, že tak toto pôjde, ale to neznamená, že som spokojná, ja stále mám potrebu ísť ďalej. To je typická žena, ženy nikdy nie sú s ničím spokojné, to poznám. Je to mám dole. Ale ako ja som šťastná, nechápte ma hlavne. Ja rozumiem. Ja len hovorím o tom, že ženy sú od prírody tvory nespokojné, oni vidia stále na sebe chyby, aj keď my, chlapi, vás ženy vnímame ako takmer dokonale, alebo dokonale. A ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ja iba pripomeniem, na telefónnej linke som mal fitness trenérku z Dubaja, Evu Dvoráčkovú, ktorá napriek tomu, že má zdravotný problém, ktorý jej výrazne komplikuje život, nielenže trénuje, nielenže pôsobí ako trenérka, ale aj sama pracuje sám na sebe. Myslím, že tie výsledky, ktoré prezentovala u nás na webovej stránke, sú úžasné. Ja verím, že Euka, budete, tak ako som povedal, vzorom nielen pre tých zdravých, ale aj pre tých, ktorí majú nejaký zdravotný problém. Prajem všetko dobré, budeme v kontakte a určite to, čo ste hovorili o svojom tréningu, my zverejníme aj na stránke fitnesstrenery.sk, takže tí, ktorí majú záujem dozvedieť sa niečo viac o vás a o vašom tréningovom spôsobe alebo tréningových metódach, budú si to vám môcť prečítať. Ešte raz veľmi pekne ďakujem. Ďakujem ja za rozhovor a pekný deň ešte.